a ja si myslím, že môžeme ísť na to. Ešte predtým, než začneme, tak dneska už sme na to robili webinár, ale si to trošku zopakujeme. Budeme sa baviť o tom alaptide, pretože vznikajú z toho otázky, takisto veľa ľudí sa ma pýta na tieto veci, tak budem rád, možno niektorí ste tu prvýkrát, keď sa dozviete tie informácie a v podstate, aby ste sa dozvedeli to, čo vás zaujíma, čo je pre vás podstatné a dôležité. To zaujímavé je vlastne to, že povieme si trošku možno, že tú históriu. No a budem rád, keď sa takisto poprípade zapojíte, napíšete mi do chatu, buď čo si o tom myslíte, poprípade čo vás k tejto téme viac zaujíma. Ja sa budem snažiť to opísať, to, čo som sa dozvedel aj od pána doktora Pleisnera. A povieme si to možno takým trošku iným spôsobom, aby to bolo také možno zrozumiteľnejšie a uchopiteľnejšie. Takže predstavme si situáciu, že musíme sa vrátiť niekde do 90. rokov, konkrétne do roku 1986. A predstavte si, že sa nachádzame v Prahe a bolo to vlastne v tom čase v chladných chodbách. A ten príbeh sa odohrával vo výskumnom ústave pre farmáciu a biochemiu, volalo sa to SPOFA. Určite niektorí si pamätajú. No a v tom čase tí, ktorí majú 15-20 rokov, tak pochopiteľne nevedia, ale tá moja generácia vie. A v tom čase bol ten svet trošku tak rozdelený takou železnou oponou. Prebiehala takisto studená vojna a vedecké kapacity na tých oboch stranách vlastne pátrali po látkach, ktoré by dokázali ochrániť hlavne vojakov alebo armádu, takisto záchranárov v extrémnych podmienkach. Ano, a práve tu v tomto napätom prostredí, a bolo to v tom čase pod prísnym utajením, začal vznikať projekt a ten projekt bol s pracovným označením pod číslom 231227. To pôvodné zadanie v tom danom roku pre špičkový tím vedcov bolo úplne jednoduché, ale bolo nesmierne náročné zároveň. To znamená, dostali zadanie, že mali vyvinúť molekulu, mali vyvinúť špecifické nootropikum, ktoré by dokázalo chrániť mozog a centrálnu nervovú sústavu práve pred tým extrémnym stresom, pred radiáciou a pred fyzickým vyčerpaním. No, lenže veda má občas vlastnú hlavu, to už vieme z histórie, zo skúsenosti. No a práve preto tie najväčšie objavy ľudstva vznikajú fakt ako vedľajší produkt. No to znamená, vedci v tom čase pod vedením inžiniera Casafírka si čoskoro všimli takú, nazveme to, anomáliu, ktorú si najprv nevedeli vysvetliť. To znamená, že všade tam, kde sa táto kódová látka pod týmto číslom jednoducho dotkla živého alebo poškodeného tkaniva, či to už bolo v Petriho miske alebo pri nejakých náhodných drobných poraneniach v tých laboratóriách, tak sa začali diať veci, ktoré v tom čase popierali nejaké zákony biológie. Áno, to znamená, tie rany sa začali zatvárať rýchlosťou, ktorú jednoducho nikto nevedel nejakým spôsobom racionálne odôvodniť. Áno, a zápal napríklad zmizol až doslova pred očami a na tomto stole medzi tými štosmi papierov a mikroskopmi a dýmom od cigariet jednoducho sa zrodil práve alaptid. Áno, najprv to bolo číslo, potom to pomenovali alaptid. Nebol to nejaký len ďalší syntetický liek, ale bol to jednoducho odomknutý biologický kód, ktorý vlastne každej jednej bunke dokázal jednoducho pripomenúť jej pôvodnú dokonalú formu z čias, keď telo ešte
podstate nepoznalo nejakým spôsobom starnutie ani chorobu. To znamená niekde na začiatok. No a to, čo malo byť štítom práve pre ten mozog, tak sa stalo kľúčom k oprave celého ľudského organizmu a poďme sa teda na to pozrieť, čo to vlastne znamená a o čo tu vlastne išlo. Verím, že vás táto téma zaujíma, kľudne mi napíšte do chatu, čo by ste potrebovali viacej dovysvetliť. Poďme teda ďalej, pretože táto história naozaj zaznamenala veľmi zaujímavé veci. To znamená, tento každý veľký príbeh, ktorý vznikal alebo ktorý mení dejiny, tak má nejakého svojho architekta. No a tým našim architektom bol práve inžinier Evžen Kasafírek. No a v tom čase o tomto mužovi sa v tých vedeckých kruhoch hovorilo s obrovským rešpektom, pretože on mal taký dar, ktorý možno hraničil s nejakým nadprirodzeným, ale kým bežný ten chemík potreboval nejaké zložité, či už počítačové modely alebo nejaké modely, tak inžinier Kasafírek mal jednoducho schopnosť priestorového videnia. No to znamená, tak si to predstavte, že on priamo vo svojej hlave dokázal ako keby otáčať alebo rozoberať a spájať molekuly ako proste nejaké kúsky nejakého zložitého stroja. No, to znamená, že tí ostatní kolegovci alebo vedci videli v tom ľudskom tele jednoducho chaos a snažili sa ho nejakým spôsobom liečiť rôznymi veľkými, ťažkopadnými chemickými zlúčeninami, lenže inžinier Kasafírek videl v tom vlastne harmóniu a videl v tom takú ako keby eleganciu. On si uvedomil jednu zásadnú vec o peptidoch. Áno, peptidy sú vlastne aminokyseliny, alebo sú to také reťazce, alebo teda konkrétne bielkovinové reťazce. A tieto reťazce riadia vlastné procesy v tom našom tele. On zistil, že z týchto obrovských zložitých reťazcov v skutočnosti fyziologicky účinkujú len 2 alebo 3 aminokyseliny a tie sa nachádzajú väčšinou na konci toho reťazca. No ale zvyšok celej tej molekuly slúži len ako, môžeme to nazvať, nejaký transportný nosič, ktorý jednoducho telo zbytočne zaťažuje. Áno, to znamená, že on sa rozhodol pre krok, ktorý bol doslova v tej jeho jednoduchosti absolútne revolúcny. On spravil to, že odstránil z tej molekuly všetok tento zbytočný balast, to znamená, že nechal tam len tie zložky, ktoré účinkujú a syntetizoval to len na to najčistejšie a na to najaktívnejšie jadro. A práve na základe tohto vznikol ten alaptid. Je to v podstate spirocyklický dipeptid. No, je to molekula, ktorá je veľmi malá a je extrémne stabilná. To znamená, nezničujú teplo, nerozložia ju napríklad agresívne traviace enzymy a imunitný systém ju nenapadne, pretože bere ju za svoj vlastní. Kasafírkovi sa v podstate podarilo vytvoriť nejaký dokonalý alebo nezničiteľný, nazveme to, že pakľuč, oni to tak aj nazývali, aj pán doktor Pleisner, ktorý jednoducho bez akéhokoľvek odporu, bez nejakej námahy, jednoducho prenikne do akejkoľvek bunky a odomkne v nej jednoducho proces samoregenerácie. Áno? On sa nepozeral na to, ako chorobu potláčať, ale jednoducho videl to, ako tej bunke vrátiť jej tú stratenú životnú silu. A takto nejako ten príbeh začal. Poďme sa teda na to pozrieť, čo pokračovalo ďalej. Keď inžinier Kasafírek túto molekulu vytvoril, tak ako to už býva, ona musela prejsť nejakým sítom, nazvem to nekompromisné reality. No a práve v tomto celom príbehu nastupuje pán doktor Václav Pleisner. On bol uznávaný biológ, on takmer 40 rokov testoval veci na živých ľudských bunkách.
No a vlastne v tých laboratóriách, kde on pracoval pre tkanivové kultúry, tak sa začala skutočne, ako to nazýva, vedecká detektívka. Áno, to znamená, že úlohou každého toxikologa je pri novej látke, ktorá sa nájde, je vždy rovnaká a jednoduchá. Áno, to znamená nájsť slabinu, nájsť bod, kedy sa trebárs ten liek stáva jedom. Pretože myslím si, že asi nehovoríme nič nové, ale všetci vieme, že aj obyčajný vitamín alebo voda môže práve v extrémnych dávkach jednoducho toho človeka zabiť. No ale po týždňoch až mesiacoch, dá sa povedať, tých vyčerpávajúcich testov prišiel práve tým doktora Václava Pleisnera s výsledkom, ktorý vyvolal v tom čase v ústave absolútny šok. To znamená, on prišiel s tým, že alaptid jednoducho bol neškodný. Čo presne to znamená? Znamená to, že akékoľvek podané astronomické množstvo, to znamená násobne prekročené dávky, tak tie bunky nielenže prežili, oni jednoducho explodovali životom. Ano, čo však bolo na týchto mikroskopických pozorovaniach to také najfascinujúcejšie, tak bola vlastne tá extrémna inteligencia tejto molekuly. To znamená, hovoríme v tomto prípade o selektívnom účinku. To znamená, zatiaľ čo zdravé ľudské bunky pod vplyvom alaptidu jednoducho okamžite rástli, regenerovali sa a silneli, tak práve naopak tie patogény, rôzne vírusy, baktérie a dokonca aj nebezpečné nádorové bunky zostali ochromené. Ano? Takže alaptid nielenže nepodporil ich rast, ale on ho začal aktívne brzdiť. Bola to, dá sa povedať, nočná mora pre každú chorobu. No a pre potvrdenie tohto fenoménu tak sa podporila aj látka tým najprísnejším medzinárodným štandardom, takzvaný, volá sa to, že EMSov test genetickej toxicity. Výsledok tohto EMSového testu bol to, že nemal žiadnu kancerogenitu, žiadnu mutagenitu. To znamená, výsledok bol absolútne, že nulové riziko pre DNA. Pán doktor Pleisner vlastne potvrdil to, čo dnes vo farmakológii nazývame v úvodzovkách svätým grálom. A to potvrdil to, že alaptid ako látka má masívne liečebné účinky, ale nenecháva vo vašom tele jedinú toxickú stopu. Takže toto je potvrdené aj práve týmito testami a myslím si, že, no ale povieme si teda ďalej, čo to znamená, alebo čo sa vlastne dialo ďalej. Dôkazy, dá sa povedať, z laboratória sú jedna vec, no ale ten skutočný, taký ten krst ohňom prežíva každý liek až pri lôžku pacienta. Myslím si, že to mi dáte za pravdu. Alaptid bol jednoducho násadený na miestach, kde je to ľudské utrpenie najväčšie. A to bolo práve v tých popáleninových centrách, popáleninových klinikách a práve na oddeleniach pre ťažko sa hojace rány, kde sú pacienti, ktorí majú dekubity alebo mali bercové vredy, otvorené rany a tak ďalej. No a predstavte si napríklad tých pacientov s takýmito devastačnými popáleninami alebo hlbokými preležaninami, tak klasická medicína v týchto prípadoch viac menej vedela ponúknuť len tlmenie tej obrovskej bolesti. V podstate to riešili s dĺhavým čistením a čakaním na to, kým sa jednoducho vytvoria nejaké masívne, hrubé a sťahujúce jazvy, ktoré jednoducho toho pacienta invalidizujú do konca života. No tu vlastne, ako začali používať tú masť s alaptidom, tak tu sa pred očami doslova lekárov začalo diať niečo také, čo v podstate si nikto nevedel predstaviť, že je reálne, niečo nemožné. To znamená, že keď ten personál, tie sestry naniesli na
tieto zranenia masť s obsahom tej molekuly, no vtedy to bolo stále pod číslom 231-227. Oni medzi sebou, tie sestry, to nazývali, že v úvodzovkách zázračný krém. No ale výsledkom bolo to, že tie rany sa začali jednoducho uzatvárať. Tá úspešnosť liečby vystrelila niekde na neuveriteľných 96 až 98%. To znamená, nešlo tu len o nejakú rýchlosť, ako tá bolesť a zápal ustupovali, ale tým takým prekvapením alebo šokom bola práve tá kvalita toho nového tkaniva. To znamená, že ten alaptid v tom ľudskom tele dokáže jednoducho aktivovať procesy, ktoré by sme mohli prirovnať k takzvanému embryonálnemu hojeniu. Ano, to znamená, telo pod jeho velením nestavia na mieste rany nejakú záchrannú jazvu ako nejaký narýchlo zbuchaný plod, ale namiesto toho jednoducho stimuluje masívnu tvorbu nového kolagénu a rekonštruuje tú kožu bunku po bunke presne podľa pôvodného DNA plánu. Ano, to znamená, že výsledkom bola jednoducho hladká, elastická a plne funkčná koža tam, kde vlastne mala byť doživotná deformácia vo forme či už tej jazvy alebo zmeny farby pokožky a tak ďalej. To znamená, že lekári držali v rukách doslova zázrak, ktorý jednoducho vymazával fyzickú traumu. No a presne táto nekompromisná sila je dnes doslova srdcom v tých našich produktoch, čo sa týka celej kozmetickej rady. Takže takéto testy a takéto výsledky reálne sa dali s týmto dosiahnuť. Pozrieme sa, čo bolo teda ďalej. No, chápem, že všetko to znie príliš ideálne, však, hej? Ale logická otázka možno každého zdravo uvažujúceho človeka teraz znie, no ak mali v tom čase v rukách liek, alebo nazvem to ten alaptid, s takýmto potenciálom, a to sa ma ľudia sem tam pýtajú, tak prečo o ňom jednoducho dneska nečíta celý svet? Viete, paradoxom, a preto som aj dneska chcel spraviť tento webinár, že paradoxom je, tak málo ľudí vie, že takéto niečo existuje, že je to veľmi zaujímavé. A práve z toho dôvodu chceme tú myšlienku šíriť viacej, ale trošku som odbočil. No, prečo tento objav nebol v každej nemocnici a v každej domácej lekárničke? No tu jednoducho ten vedecký príbeh doslova naráža na nejakú chladnú, cynickú stenu toho globálneho biznisu, pretože keď sa vrátime na začiatok, bolo to v 86. roku a v 89. bola revolúcia, to znamená zmenil sa režim a po tej revolúcii sa jednoducho v Československu zmenil tak, že ten trh sa otvoril a s ním prišli proste zahraniční hráči, zahraniční investori, veľké rôzne farmaceutické koncerny. No a tieto farmaceutické koncerny skúpili tieto štátne podniky aj práve s týmito patentami. Faktom ale bolo to, že ten zámer nebol taký, že s cieľom zachrániť svet. Myslím si, že môžem to povedať slovami pána doktora Pleisnera, inak ten, kto nevidel tie videá, kľudne poďte na stránku alfaomegazdravia.sk a tam si pod kolónkou Alaptid je tam 5 videí krátkých, má to celé 20 minút a tam si viete pozrieť celý ten príbeh pána doktora Pleisnera ako vynálezcu, ktorý vo svojich tých spomienkach jednoducho pomenoval to bez servítky, kde povedal, že farmaceutický priemysel nepotrebuje zdravého človeka. Ich ekonomický model je postavený jednoducho nejako inak. Oni potrebujú, nazvem to tak, že funkčného pacienta, potrebujú človeka, ktorý dokáže pracovať, dokáže chodiť do tej práce, dokáže zarábať, ale no neustále si vyžaduje nejakú liečbu alebo lieky na svoje chronické bolesti. Áno, pretože dneska tých chronických bolestí je a problémov veľa. A následne potrebuje ďalšie lieky na to, aby utlmil tie vedľajšie účinky tých prvých. Áno, to znamená, že alaptid
bol pre tento systém jednoducho existenčnou hrozbou. Áno, on bol moc účinný na to a hojil príliš rýchlo, a dokonca mal príliš široké spektrum použitia a nenechával žiadne práve tieto vedľajšie účinky, ktoré by bolo treba ďalej liečiť. No tak z toho obchodného hľadiska to bola doslova katastrofa. To znamená, že celý elitný výskumný tím bol jednoducho rozpustený. Táto legendárna molekula skončila niekde v archívoch, síce sa ešte s tým chvíľu pracovalo, ale ona bola krytá medzinárodnými patentami, aby v podstate niekto cudzí to nemohol nejakým spôsobom vyrobiť. A ten systém a zhoda okolností jednoducho ju zamkli na nejaký čas do trezoru. Takže to je možno odpoveď na to, prečo sa to objavilo po niekoľkých desiatkách rokoch a museli sme vlastne tieto roky počkať, kým prejdú aj tie ochranné lehoty, kým vypršia tie časy. A v podstate práve dneska máme tieto veci na trhu. Spoločnosť Alagenex ako prvá s týmto prišla, bolo to v roku 2017, kedy sme tieto produkty s alaptidom uviedli na trh, takže myslím si, že máme, ako iste viete, skončili na 9. narodeniny, takže máme vlastne 9 rokov skúseností s týmito produktami, aj spätné väzby, čo sa týka celej tej kozmetickej rady a použitia práve tej molekuly alaptid. Takže verím, že zatiaľ som zrozumiteľný, že vám to dáva zmysel. Potom to, čo sa často ľudia pýtajú, sekundu, ja sa len napijem. Tak tie otázky sú možno typu, ako funguje alebo ten systém, alebo ako funguje mechanizmus toho účinku. Tak poďme sa pozrieť teda priamo do tela, aby sme pochopili, prečo je tento nástroj taký mocný. No to znamená, väčšina bežnej kozmetiky alebo doplnkov výživy, do ktorých ľudia naozaj investujú a nie je málo peňazí, tak narážajú na taký zásadný problém a to sa volá, že fyzikálna bariéra. No to znamená, že molekuly bežných krémov sú, aby sme si to vedeli predstaviť, jednoducho príliš veľké na to, aby prešli cez tú pokožku, dostali sa tam, kam sa majú, takže v podstate väčšina z tohto nám zostáva len niekde na povrchu. A takisto bežné tabletky, ktoré ľudia užívajú, zase vo väčšej miere zlikviduje práve tá žalúdočná kyselina. A to, čo aj prežije, tak musí krvopotne filtrovať tá naša pečeň. To znamená, že otázka je, koľko sa dostane do krvného obehu, koľko sa dostane priamo tam na miesto, kam sa to dostať má. A to úžasné na tom alaptide je to, že ten alaptid túto hru jednoducho nehrá. To znamená, že jeho štruktúra ako neurodipeptidu je taká mikroskopická, že pre neho je jednoducho táto kožná bariéra proste neexistuje. No to znamená, pokiaľ sa nanese ten krém s alaptidom alebo gel, tak táto molekula jednoducho prejde cez všetkých 7 vrstiev pokožky bez akejkoľvek prekažky. Jednoducho dostane sa priamo až do krvného riečišťa a doslova v tej sekunde sa spúšťa to práve divadlo. No to znamená, ten alaptid funguje ako doslova generál, to znamená, on prebudí tú spiacu armádu, nazveme to, aktivuje v tele proces, ktorý nazývame, že fagocytóza, to znamená, on dá povel tým bielým krvinkám a povie im, hneď chodte a zničte všetky toxíny, zničte zmutované bunky, zničte vírusy, zničte ložiska zápalov a tá naša imunita doslova začne požierať všetko toto choré a to všetko to, čo je poškodené. A keď tento neporiadok sa zlikviduje a priestor sa v tkanive jednoducho vyčistí, tak predstavte si to tak, že ten alaptid ako keby prepne tú výhybku a vydá druhý rozkaz, to znamená reprodukcia. Áno, to znamená to, že tie zdravé bunky sa začnú prudko množiť a nahradzať tie zničené. Áno, to znamená, nezakrývame tu symptómy, ale jednoducho robíme generálnu opravu na bunkovej úrovni. Aby sme možno, že mali v tom
jasnejšie, tak tie bunky, ktoré sa začnú jednoducho množiť, oni sa množia tak, že vlastne sa neprimnožia a tá bunka naozaj začne fungovať tak, ako fungovať má. A ja tu vlastne len vypnem niekomu mikrofón, aby nás to nevyrušovalo. No, verím, že zatiaľ tento mechanizmus je zrozumiteľný. Poďme teda ďalej. Pretože v tom čase ten peptid sa testoval nielen na tieto veci, ale testoval sa aj, čo sa týka stomatológie. Pretože mnohí ľudia vnímajú túto molekulu alaptidu len cez nejakú prizmu hojenia rán na koži. Ano, ale jeden z najšokúcejších a najdôležitejších tých vedeckých dôkazov o jeho sile pochádza práve z toho prostredia, a to je z prostredia stomatológie. To znamená, prečo sa to vôbec riešilo v tejto oblasti? No, faktom je to, že tá naša ústna dutina nie je len nástrojom na príjem potravy, ale je to hlavná vstupná brána práve pre drvú väčšinu patogénov a zápalov do celého tela. To znamená, že zoberme si takú napríklad paradentózu a treba chronicky krvácajúce ďasná. No, tá moderná neurológia dnes prináša naozaj že desivé zistenia, nechcem nikoho strašiť, ale dneska už vieme, že baktéria, ktorá sa volá, to si musím prečítať, lebo nepamätám si stále, je to Porphyromonas gingivalis. Táto baktéria jednoducho požiera tie naše ďasná a ona dokáže preniknúť do krvného obehu, dokáže sa dostať až do mozgu. A predstavte si, že priamo sa podieľa na vzniku a rozvoji Alzheimerovej choroby. Áno? A práve z toho dôvodu vývoj tej zubnej pasty Aladent s obsahom toho čistého alaptidu už dneska naozaj asi nie je len otázkou estetiky, ale je to dokonca strategická obrana toho nášho života. To znamená, že alaptid v ústach nielenže zastavuje to krvácanie a okamžite buduje tie zničené sliznice, on jednoducho túto nebezpečnú baktériu na 100% likviduje priamo pri tom zdroji. Ano? A to zďaleka nie je všetko. Spomeňme si, že aké bolo pôvodné zadanie práve z toho roku 1986. Tí, ktorí ma počúvali, tak to pôvodné zadanie bolo ochrana mozgu. Ano, to znamená, že alaptid má schopnosť cez tú prekrvenú sliznicu úst sa jednoducho dostáva do krvného riečišťa, dostáva sa takisto do mozgu a pôsobí ako extrémne silné nootropikum. To znamená, že ono má schopnosť prejsť inak bežne nepriepustnou hematoencefalitickou bariérou, to znamená, že čistí neuróny, zlepšuje okysličenie mozgu, posilňuje pamäť a chráni ten nervový systém pred tou degeneráciou. To znamená, že obyčajné, nazvem to tak, že ranné umývanie zubov sa tak vďaka tomuto objavu mení na takú tú našu poistku dlhovekosti a mentálnej čistoty. A takisto pri tej zubnej paste to, čo môžeme povedať, máme celkom zaujímavé skúsenosti, pretože práve veľa ľudí po 40-ke má problémy s krčkami ďasna. No to znamená, v praxi to znamená to, že prichádzajú, ten koreň sa otvára a prichádzajú o ďasno. No, tie skúsenosti pri práve tej zubnej paste s alaptidom sú také, že pri používaní zhruba tých 6 až 8 mesiacov ten alaptid dokáže spraviť to, že o milimeter vám to ďasno dorastie. A je to merateľné, ten zubar vám to vie jednoducho zmerať. Tu by som chcel zdôrazniť pri pravidelnom používaní, áno, pretože už som sa stretol s tým, že sú ľudia, ktorí, poviem príklad, tú zubnú pastu používajú raz za 3 dní, pretože si to šetria. Pravidelné používanie je na dennej báze a dôležité je to, aby tá zubná pasta bola zhruba 2 minúty v tej ústnej dutine, pretože zhruba 2 minúty potrebuje ten peptid
aby prešiel cez tú sliznicu do krvného obehu. Takže pokiaľ toto niekto bude dodržiavať, tak jedna vec je prevencia, ale druhá vec je vlastne tá, že keď máte problém s tými krčkami ďasna, tak naozaj na v poctivej dennej báze, keď to človek používa, tak má možnosť, že to ďasno sa začne dávať dokopy a začne takisto aj o niečo dorastať. Takže toľko k tej zubnej paste. No, čo sa týka ešte toho peptidu, poďme ďalej, alebo teda toho alaptidu. Tuto dá sa povedať záchranu tohto československého vynálezu. To poslanie šíriť túto informáciu sme si zobrali naozaj na seba ako spoločnosť Allergenex Live. Dá sa povedať, že tú históriu, ja som mal možnosť práve s pánom doktorom Pleisnerom stráviť nejaký ten čas. Ja si myslím, že je zaujímavé si pozrieť aj tie videá, pretože tam sa dozviete veľa tých informácií. My sme s jeho súhlasom, či už jeho alebo jeho rodiny, písomným súhlasom, som sa ja zaviazal, že teda budeme to šíriť ďalej. Mimochodom, taká dobrá správa je, že v priebehu budúceho mesiaca spoločnosť Allergenex vstupuje aj opäť na rumúnsky trh a maďarský trh, takže naozaj sa veľmi teším, že bude sa aj na týchto trhoch šíriť táto myšlienka alaptidu. No a verím, že to bude stále viac a viac ľuďom pomáhať. Ešte jednu podstatnú vec, ktorú by som chcel zmieniť ohľadom tohto, pretože stále sa bavíme o nejakej prevencii a o nejakých účinkoch, tak chcel by som zamerať pozornosť práve na produkt Alpha Omega Box, ktorý práve slúži z toho preventívneho hľadiska a slúži takisto pri podpornej liečbe rôznych diagnóz. Tu tá otázka, s ktorou sa stretávam, je tá, že akí ľudia, kto by to mal používať, prečo by to mal používať tak ďalej. Ja v krátkosti poviem, že práve Alpha Omega Box je vyslovené veľmi dôležitý u ľudí od 30-35 rokov, tak sme sa o tom rozprávali aj s pánom doktorom Pleisnerom. A jedna vec je tom preventívne hľadisko a druhá vec je riešenie zdravotných problémov. To znamená, pokiaľ je človek relatívne zdravý, je ideálne raz ročne ten box tých 90 dní využívať. Áno? Keď ste dávali dobre pozor, že čo sa týka toho alaptidu, tak vy už tie účinky viete, je to absolútne bezpečné. Ten box nemá žiadnu preskripciu, to znamená, môžete to skombinovať v podstate s čímkoľvek, nemá to nejaké výrazné obmedzenia, prečo by to niekto nemohol užívať. A myslím si, že tie účinky sme si povedali, čo všetko to dokáže, čo všetko s tým viem riešiť. A pokiaľ má niekto problémy typu chronické, tak by to mal využívať možno 2-3 tie boxy za sebou, aby práve ten metabolizmus tej bunky nastal dlhodobo správny, pretože to je to, čo sme si rozprávali, ak ste počúvali aj ten mechanizmus toho účinku a všetky tie veci okolo toho, tak verím, že vám to dáva tie súvislosti a že vám to proste zapadá do seba. Tým boxom prešlo naozaj radovo tisíce ľudí, takže tie skúsenosti sú veľmi bohaté a v podstate pokiaľ človek na to má možnosť, tak je ideálne to takýmto spôsobom užívať. No, ja sa pozriem, či máme k tejto časti nejaké otázky. Pozriem sa do chatu, pokiaľ nie, tak z mojej strany by to bolo asi všetko. Verím, že je to zrozumiteľné a že vám to teda dáva zmysel. OK. Takže pani Olga ďakuje, výborne. No, ja som veľmi rád, že som mal možnosť vám tieto veci vysvetliť, pretože naozaj to povedomie je veľmi nízke. Čo sa týka aj Čiech, čo sa týka Slovenskej republiky, je tu naozaj radovo v tisícoch ľudí, ktorí
majú tie informácie, takže poďme to naozaj posúvať ďalej, poďme to šíriť. Čakajte, ja sa ešte pozriem, či tu máme nejakú otázku. Takže áno, tu ďakujeme za informácie. Tu nás sa pýta Petra, či box obsahuje alaptid. Áno, je tam pod tými 2 aminokyselinami. Inak odporúčam pani Petre, my robíme aj vlastné produktové webináre na ten box. Týmto pádom to chcem povedať aj ostatným, že pokiaľ by niekoho zaujímali konkrétnejšie tie účinky, čo sa týka toho boxu, je na to určený priamo produktový webinár celý, kde si vlastne vysvetlíme tie účinky, vysvetlíme si skúsenosti, ako to funguje. Takže ja odporúčam vám, áno, príďte si to pozrieť a myslím si, že sa dozviete všetko, čo potrebujete vedieť. Takže verím, že takto stačí. Pozrieme sa ďalej. No potom Milan sa pýta, či môže box konzumovať spolu s potravou. Takto, čo sa týka konzumácie, je vždy asi rozumnejšie to niečím zajesť alebo zapiť. A ten box sa skladá z 2 častí. Jedno je alfa, druhé je omega. Sú to v podstate aminokyseliny. To alfa nie je až tak úplne nevyhnutné to s niečím zajesť, stačí to zapiť, ale je lepšie to niečím zajesť. A pritom omega je dôležité to zajesť alebo zapiť tukovou alebo bielkovinovou zložkou. Ano, to znamená niečo, čo obsahuje tuk alebo bielkovinu. A práve ten paket vecí, čo obsahuje to omega, je to z toho dôvodu, že tie zložky sú lepšie rozpustné v bielkovine a v tuku ako vo vode. Je to preto. A pokiaľ niekto má problém napríklad ráno, že treba z neraňajkuje, je pomerne veľa takých ľudí, tak úplne jednoduchá vec, stačí to si dať kávovú lyžičku, poviem príklad olivového oleja, kokosového oleja alebo akéhokoľvek oleja a máte to vyriešené úplne jednoduchým spôsobom. Takže verím, že takto stačí. Potom Iveta sa pýta, ako presne používať zubnú pastu, iba natriť alebo aj masáž. Takto. Čo sa týka zubnej pasty, zubná pasta obsahuje 18 zložiek, ktoré vyslovene patria do úst. Tam je tá kľúčová látka práve ten alaptid a dôležité je to tak, že čo sa týka natierať alebo nechať to tak, tam je dôležité ten čas zhruba tie 2 minúty. Ano, vy keď si nanesiete tú zubnú pastu do úst, tým, že čistíte s tým, tým mechanicky čistíte zuby, to je jedna vec. Dostane sa to samozrejme do toho ďasna, ale tam ide o to, aby tie 2 minúty tá zubná pasta bola na tom ďasne, pretože toľko trvá, kým sa v strebe alebo kým teda prejde cez tú slíznicu ten alaptid do krvného riečišťa. Takže dať to na tie ďasna úplne v pohode so zubnou kevkou alebo niekto aj s prstom to používa a má to v tých ústach aspoň tie 2 minúty. To je dôležité. A pravidelnosť. Takže verím, že je to takto zrozumiteľné. Tu Najlka píše, že áno, pán doktor spomínal na noc fazulku pasty natriť na krčky a necháte tak do rána. Áno, aj takýmto spôsobom sa to dá riešiť. V tej zubnej paste nie je nič, čo by malo vadiť. To znamená, keby som aj rovno si umyl s tou zubnou pastou ústa a prehltol to, nič sa nestane. Nemôžeme to oficiálne povedať, pretože zubná pasta je kozmetika alebo patrí do kategórie kozmetiky a kozmetiku predsa nemôžeme papať, takže ale nič sa vám nestane, nie je tam nič, čo by mohlo vadiť. Hej. Takže veľmi pekne ďakujem aj za skúsenosť, aj za otázky. Verím, že je to zrozumiteľné. Tu na potom otázka Evka sa pýta, či sa môže box užívať, aj keď je človek zachrypnutý. Áno, ako sme si povedali, alebo vyliečiť sa a potom užívať. Ako sme si povedali, box nemá
takéto obmedzenia. To znamená, tam je dôležité to užívať pravidelne, to znamená tých 90 dní, nemá to nič spoločné s chrípkou alebo zachrypnutím. Pokiaľ človek je zachrypnutý, to hovorí o tom, že tá imunita zrejme nefunguje dostatočne, takže o to dôvod viac, prečo to používať, takže úplne v pohode. Ďakujem za otázku. Tu pán Milan sa pýta, či si môže dať pohár vína. Samozrejme nie súčasné, keď konzumujeme box. Áno, môžete si dať pohár vína. Pohár vína sa nepovažuje za pitie. Dokonca ľudia popisujú, tí, ktorí užívajú ten box, tak určite znesiete aj oveľa viac a nebudete na druhý deň pociťovať bolesť hlavy. Takže to už je na každom zvážení, ale v každom prípade pohár vína sa nepovažuje za pitie, úplne v pohode, si to kľudne môžete dať. Takže ďakujem za otázku. Ďakujem. Tu áno, vyšiel box na ajtovi na prvom mieste. Áno, pokiaľ vyjde box na prvom mieste, tak o to skôr by som si ho nasadil. Inak ďakujem za túto pripomienku ajtovi. Tí, ktorí máte skúsenosti, tak naozaj tá technológia je úžasná. Tí, ktorí neviete, o čo sa jedná, ide o technológiu ajtovi, kedy máme úplne v jednoduchosti možnosť sa spýtať toho svojho tela, čo nám chýba. Nemusíme hádať, typovať, alebo samozrejme nikomu do hlavy nevidíme, ale tá technológia to vie, takže naozaj odporúčam používať túto technológiu ajtovi. Tí, ktorí ste tu prvýkrát a neviete, o čo sa jedná, tak sa prosím obráťte na niekoho, kto ten prístroj má, kto to používa, dohodnete sa s ním, pretože ja som zastanca toho, že veci by sa mali užívať cielene, nie to, čo ma napadne. A tá technológia naozaj vie, čo tomu telu chýba, nemusíme si domýšľať, nepotrebujeme žiadnu zázračnú gulu, ale vieme presne a cielené, čo to telo má užiť. Takže ďakujem veľmi pekne za výbornú otázku. No, nevidím žiadne ďalšie otázky, takže z mojej strany je to asi všetko. Verím, že som bol zrozumiteľný, verím, že vám to takisto dáva zmysel. Tiež verím a dokonca aj viem, že veľa ľuďom sme pomohli po zdravotnej stránke. Nenechávajte to pre seba, dajte to prosím vedieť ďalej. Tí ľudia vám budú za to vďační. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešný večer.